Chcel som odpovedať a reagovať na vaše komentáre už minulý týždeň, no nestihol som. Ale keďže je dneska takto pekne, tak som sa rozhodol, že vás zoberiem vonku spolu so mnou na jazdu, takto dookola susedstva a vyriešime to v pohybe. Trošku pokecáme. Pôjdeme takou trasou, ktorou chodím každý deň. A mám to tu rád, poznám to na spamäť jak svoje paty, čiže nemusím sa až tak sústrediť a môžem sa s vami porozprávať. V prvom rade sa asi bude študovať, že čo v celom videu tak rokoce. Tak to je tento môj zvonček tuto. On je taký hrkotavý. Tak si to nevšímaj, dúfam, že ti to nepôjde veľmi na nervy. Už som rozmýšľal, že ho vymením, ale mám strašne rád a už som si vlastne na to zvykol, že je to taký upokojujúci zvuk ako taká detská hračka v kolíske. Smerujem k zálivu, kde mám také svoje filozofické miesto, to volám. Tam si vždycky rád sadnem a premýšľam, čo s nápadmi, taký brainstorm si tam robím, alebo si ukladám aj také nepracovné všeobecné myšlienky. Tak dostaneme sa až tam, je to neďaleko odtiaľto. Prvá dnešná otázka je k videu zo Slovenska do Chorvátska na bicykli, charitatívna jazda pre útulok. A pýta sa Dušan Hajdák: ahoj, krásna trasa, akú používate navigáciu, keď idete na bicykli? Ďakujem. Dušan, dúfam, že si môžeme tykať, kľudne aj ty, aj všetci ostatní do budúcna. Tykajme si, ja to mám veľmi rád. A nie je to neslušné, preferujem to, ja takto osobne. No, akú navigáciu používam? Na tej konkrétnej jazde som používal takú kombináciu, ja mám najradšej Apple Maps, Apple mapy, ale kombinujem to z mapy.cz, tie sú dobré v Európe na cyklotrasy, ale tie mapy ma už toľkokrát akože sklamali a nechali dakde v poli, či autom, či bicyklom, že sa na to akože nespolieham. Moje go-to je Apple mapy a tá trasa cez celé Maďarsko vlastne, to bola Eurovelo 6, ktorá je krásne značená celý čas a nie je tam problém, akože nepoblúdiš, je to úplne v pohode. Čiže navigáciu som skôr používal, keď som hľadal ubytko, alebo keď som hľadal potraviny, alebo niečo v tom zmysle. Takže viac menej iba po mestách a v mestách používam Apple mapy. Druhá otázka je k videu o americkej lekárni Walgreens. Píše bez kona. A ja som si myslel, že smažené polotovary v našich nemocničných bufetoch a automaty sú hrot. Tak, to si ešte nevidel všetko. Je to zvláštne, že niekde, kde predávajú lieky, na plúca predávajú cigarety. A je veľmi zvláštne, že niekde, kde sa kupuje niečo, čo lieči cholesterol, predávajú smažené čipsy a všetky tie sladkosti presladené. Ale sú to aj iné obchody, ako je napríklad Walmart. To je taká obdoba Teska, hej? Že nie je to lekáreň, je to taký veľký hypermarket. A tam dostať, že úplne všetko. Akože vedľa regálov so spodnou bielizňou sú náboje a zbrane, broky a strelivo. No, ak by ste chceli video z takéhoto obchodu, tak mi napíšte, ja to pre vás veľmi rád spravím. Tento park mám extrémne rád. Je to také pekné, palmičkové. Mamička s bábätkom, nezrámovať. Aj. Ďalší koment je od Michal Angelo Dolinaj 289. Odkedy majú koláče kôrku? Však to nie je chlieb. Chápem, ospravedlňujem sa. A ja si myslím o sebe, že som celkom dobrý v slovenskom jazyku, ale niekedy mi to uchádza a niekedy naozaj asi netrafím to správne slovo. No, kôrka, ja som tým myslel vlastne tú krustu, alebo ten obal. Ako sa to volá vlastne, kôrka? Je ten koláč toho amerického typu, že to cesto je vlastne vyložené na tom plechu a do toho dáš nejakú plnku, slanú či sladkú, hej? No. A po anglicky sa to volá, že pie crust. Čo to je? Poďme to spoločne všetci zistiť, prosím. Lebo dosť ma to zaujíma. Dúfam, že sa Michal nenaštval. Nebolo to zámerné. Až tomuto som stále dodnes nepochopil, prečo ľudia fúkajú to lístie. To je dosť halus. Veď to iba odfúkneš susedovi a stále tam bude napadané lístie. A potom ti to vietor nafúka nazad. No jo. Nemusí každý vedieť všetko. Ja som si toho úplne vedomý. Ďalšia séria otázok bude z videa o mojej rozprave, že elektrický versus klasický bicykel.
Prvý koment je od MWMV 921. Píše po anglicky, skúsim veľmi voľne prekladať. Pre niekoho je bicykel iba hračka, hobby alebo voľnočasová aktivita. Niekto preferuje chôdzu, niekto zase beh. Hádanie a dokazovanie, že jedného hobby je lepšie ako niekoho iného, je stupid, je sprostosť. Ale pre iných je to nástroj, ako sa dostať do práce každý deň. Najviac taká logická a rýchla cesta. Ak pracuješ v meste, prídeš spotený na normálnom bajku a to je že úplne že najviac najhoršie. Ja absolútne súhlasím a podpisujem každé jedno slovo, čo si povedal, lebo je to tak. No. Pointa toho videa nebola, aby som ja hodnotil, či je lepší klasický bike alebo elektrický bike. A je mi ľúto, že ti to z toho nebolo jasné, možno som to spravil ja nejako nie dobre, ale na začiatku som tam dal taký disclaimer, že ja si myslím, že elektrobajky sú super a vymenoval som v tom videu aj viacero dôvodov, prečo si to myslím a jeden z nich bol to, čo hovoríš, hej, že dochádzanie do práce, alebo ti to pomôže do kopca, alebo keď máš nejakú zdravotnú imobilitu, je strašne veľa situácií, kde ti ten e-bike môže byť nápomocný, alebo keď si proste chceš iba zajazdiť viackrát hore-dole po nejakom kopci, po nejakom traili, tak je to úplne perfektná vec. Čiže áno, súhlasím, nie je v poriadku porovnávať, ktoré hobby, ktorý bike je lepší, lebo je to veľmi individuálna vec. Ja som v tom videu len povedal, že mne viacej chutí klasický bike, ale elektrický je strašne super, to je po prdeli, treba ísť do toho. Každý dôvod, každá možnosť, čo nás dostane z gauča vonku alebo nám ušetrí nejakú cestu autom, keď sa to dá nahradiť bajkom, som absolútne za a je mi jedno, na akom bajku to bude. No, dúfam, že som to povedal zadýchčane, ale teda jasne. Toto je strašne cool striežka. Prídeš a neprší. Ke 60. roky. Old school. Very nice. Jemná križovatka doprava. A to je taká tichá ulička, kde si môžeme vytiahnuť ďalší koment. A už si jazdil na e-bajku? Pýta sa Borty X. Jazdil a bolo to skvelé. Keď som mal kamarátov odtiaľto z Floridy, u nás doma v Bystrici, tak tam sú kopce, viete. A to kamoška moja Rosie zobrali sme ju na Urpin, hej, že čo keď vyjdeš hore, a to sme neboli ani úplne hore, proste vyšli sme nejakých 200 výškových pešo a už bola zadýchčaná, že akože nadmorská výška, Himaláje, kyslíkové bomby. A ja rozumiem, že keď niekto celý život žije pri oceáne, čiže na 0 metrov nad morom, tak aj tých 200 je halus. No a chceli sme bajkovať, oni sú, Polarozy sú v mountain bikery, tak som ich chcel zobrať nejaké miestne traily a vyškovať nejaké väčšie kopce, takže museli to byť e-bajky. No a po jednej party jeden z nich dvoch bol indisponovaný, malo to niečo dočinenia s gulášom a domácou hruškovicou. Pozdravujem Rastíka Andeleho. A tak som jeden bike zdedil, lebo jeden z nich nešiel. A celkom dobre som si pojazdil. Tam som vlastne zistil u nás na takom traili, sa volá Kajchiar, že sa to dá urobiť aj 5 krát za deň. A tá baterka ma krásne potiahla, vydržalo to. A bolo to presne ako na lyžovaní, že sa spustíš, povieš si jej, postavíš sa do radu na vlek, vyvezú ťa hore a ideš znovu. Ale hovorím, preferujem klasicky. Ale to sa určite niekedy zmení, proste človek starne a bude si treba v jednom bode v živote pomôcť. Ak chcem jazdiť také diaľky alebo také terény a trasy, tak sa na to teším, kedy to príde. A neviem, kedy to príde a to je to vzrušujúce. Tu vlastne odchádzam z North Miami a prejdeme cez bay, cez zátoku na druhú stranu, kde je Miami Beach. Tu začína tá zátoka. To chalani chytajú ryby. A dole, ak vidíš, ja neviem, skúsim to prizúmnuť, ale to nebude dobre, tak je Downtown Miami, tam sú tie mrakodrapy. Na druhej strane, čo sú tie budovy za zátokou, tak to je Miami Beach. To je iné mesto. Miami je jedno mesto a Miami Beach je úplne iné mesto s úplne iným smerovacím číslom. Nevolá sa tak len tá pláž, je to meno mesta. OK, a toto je ten flečík, ktorý som ti spomínal. Vidíš tie palmy? Tak pod nimi rád sedím, pozerám do zálivu, pozerám na mesto
A rozmýšľam si, áno, dneska to netreba, ale keď je horúci deň, tak vrhajú taký blahodárny tieň. Ináč cool cyklotrasa. Lemon Citrone píše, skôr si myslím, že staroveké názory má youtuber Buko. Strašne, veľmi sa hovorí, to ma veľmi potešilo, tento koment. Sme sa o tom bavili aj doma s mojou Adinou, že on je tak krásne nenásilný. Ja mám strašne rád, keď sa hejt podarí. Je slušný, je to úplne v pohode a aj keď som alergický na slovo názor za posledných 6 rokov, lebo každý má názor na všetko, aj na fakty, to je zaujímavé, tak bol veľmi podarený. Čiže ďakujem ti, je to veľmi, veľmi pekný komentár, veľmi ma potešil. Dúfam, že som ten svoj postoj vysvetlil v predošlej odpovedi trošku lepšie a vedeli by sme si už pacnúť. High five. Andy BIB 2442 píše, na Geroj bude aj zohavený Šimpečka či Stračí, lebo Fico. Politické komentáre mi môžete odteraz posielať na e-mailovú adresu absolútne @matonezaujíma.sk. Dobre? Ďakujem. Ja som si v tom videu robil žart, nepolitický komentár. Tak nerob. Tu sme na zážitky, nie na toto. Nasledujúci koment je z videa 3 hodiny v Kodani a píše ho Gula Biker. V Dánsku som nebol, ale verím, že to množstvo cyklistov môže dať zabrať aj skúsenejšiemu cyklistovi. Je to tak, hlavne ak človek nemal predtým podobnú skúsenosť, možno nejakú ľahšiu v menšom, povedzme vo Viedni, kde je to tiež dobre vybudované a organizované. No majú tam také svoje písané a nepísané pravidlá. Drž sa vždy vpravo, maj spätné zrkadlo, ako ja hovorím, vyzerá to detkovsky, ale je to neskutočne účinná vec. A už mi to zachránilo veľakrát prdel. Je to ako späťak v aute, proste viac pozeráš do neho ako dopredu, hej? Hlavne na diaľnici. A tie dánske cesty sú ako taká diaľnica mestom. Oni chodia dosť rýchlo, majú tam také svoje finty, ako odbáča doľava, tam sa robí taký slimáčik v križovatkách, je to vyznačené pekne aj na zemi. A zvykneš si na to po pár minútach jazdy, 10 minút a si ako doma. Určite to odporúčam zažiť, je to taká meka cyklizmu mestského, hej, že v tichosti závidím. Nie v tichosti, nahlas závidím. A ja to chcem. Stávajme, budujme, prachy na to sú, musíme len chcieť. Inak niektoré otázky a niektoré komenty sa sem nezmestia, tak ich hodím potom na Hero, tam si to môžeš pozrieť. Z videa Šoféry versus cyklisti tu máme koment od Majo OO. Jednoduchá matika, cyklista je parazit na ceste, rovnako jak vož na rajčine. Tak poďme sa k tomu trošku vrátiť. Cesta patrí každému. Cesta patrí takisto pre kone s hovnami na vozíku za sebou, patrí to cyklistovi, patrí to motocyklistovi, patrí to autu, patrí to kamiónu, patrí to autobusu. Už som videl aj stíhačky, keď prenášali po ceste. Áno? Čiže na ceste nie je nik parazit. Na čo? To je zase taký hejt. Musíme sa naučiť zdieľať spoločný verejný priestor. Musíme sa naučiť ho zveľaďovať. Musíme sa naučiť byť k sebe viacej tolerantní. Či šoféri, či cyklisti. Všetci sme ľudia, všetci robíme chyby a je to v poriadku. V poriadku nie je, keď sa z tých chýb neučíme. Volajte ma slniečkárom, je to tak. Máme tu aj koment od Gabike. Gabike, jeden z mojich obľúbených YouTubeových kanálov. Pekne si to spracoval, link by trebalo zaslať na všetkých primátorov, starostov a predsedov krajov. Gabike, absolútne súhlasím. Čím viac ľudí sa do toho zapojí, čím viacerí sa ozveme a hlavne teda tým našim voleným zástupcom, lebo písať komentáre na internetoch nemá veľký efekt, hej, v praxi, však, že? Povedzme si rovno. Ale keď sa všetci ozveme nejakou požiadavkou pre tých ľudí, ktorých sme si zvolili, aby robili to, čo my chceme, a keď väčšina z nás toto chce, hej, čiže rozvíjať infraštruktúru, aby sme nemuseli sa dostávať do stretov s autami a s inými cyklistami, my šoféri, ja som tiež šofér, píšme svojim županom, starostom, primátorom, primátorkám, župankám. Riešme to, ináč sa to nepohne. Proste politika zo svojej povahy je taká, že sama od seba nerobí nič. Ale vždycky to ide o požiadavku z dola. Gabike, veľmi dobrý point. Dúfam, že tvoj list si už poslal. A poslednú otázku tu máme z videa o mojom health checku, o mojej chorobe. Píše Vlado Trojak.
Ahoj, držím palce s tou trombózou. Pred vyše 2 rokmi som si prešiel tým istým. Trombóza v ľavej nohe. U mňa bolo šťastím, že som bol hospitalizovaný v podstate okamžite, ako som sa ráno zobudil s opuchnutou nohou. Inak kým som bral silné lieky proti zrážanlivosti krvi, tak som síce bicykloval, ale len veľmi opatrne, tak aby som sa nezranil. Tento stav trval tuším pol roka. Aktuálne som bez problémov. Čo pol roka chodím na kontroly na cievne a v práci nosím kompresnú pančuchu a hltám Detralex na dennej báze. Inak ma to neobmedzuje, komplexné hematologické vyšetrenie vylúčilo chorobu krvi, takže u mňa trombóza vznikla pravdepodobne následkom úrazu kolena, čo je asi aj tvoj prípad, keďže si mal úraz nohy. Ako píšem, držím palec, táto diagnóza totiž vyžaduje hlavne trpezlivosť. A potom tu píše, že má o tom aj video a v jednom segmente o tom hovorí viac na svojom kanáli. Môžete si to k nemu preklikať. Vlado má super videá. Vlado, musím ti povedať, že tvoj koment ma veľmi upokojil. To bolo niečo, čo som potreboval vtedy počuť, lebo ja som si nebol istý, či budem môcť bicyklovať a že či až o pol roka a či vôbec, hej, že ako sa to zahojí. Teraz je od toho 4 mesiace, skoro 5 som začal a stále nemôžem dobre kráčať, stále krývam, stále ma to bolí, sú lepšie dni, sú horšie dni. Viem, že sa to lieči postupne, aj mi doktori zakázali šoférovať dlhé trasy, nemohol som kvôli tomu toto leto koncertovať, hej, napríklad nemohol som proste toľko odsedieť v autách, hej, a tak sa namáhať. Nemôžem zatiaľ ani cvičiť, ani posilovať, pribral som 6 kg. Ale mám tu bicykel pomaličky, hej, sa tuto po meste motkám. Našiel som si nejaký spôsob, ako sa s tým vyrovnať a tvoj komentár mi veľmi pomohol, lebo viac menej to prebieha tak, ako v tvojom prípade, vrátane Detralexu. Takže ti zaň ďakujem a veľmi, veľmi peknú službičku mi ten komentár tvoj urobil. Dúfam, že už sa máš lepšie a ja keď sa budem mať dobre, tak ti napíšem, sľubujem. Napíšem ti komentár po tvoje video. Ďakujem za pokec. Ak chceš vidieť, ako som jazdil za vážnym kubanským sendvičom, tak to si pozri tu. A pesnička k jazdeniu na tento týždeň je Rosie od Toma Waitsa a venujem ju kamoške Rosie.